Áno, áno, to vyzeralo veľmi zaujímavo. Človek má nejakú predstavu, že si ide kúpiť ponorný mixer a zrazu je z toho rýchlovarná kanvica, neuveriteľné. Tak to je práve o tom, že na internete sú obrázky, nemôžeme si to ochytať, ale predsa len, či na základe toho sa rozhodujeme, o tom už s pánom Marekom Čičmancom, ktorý je prevádzkový manažér internetového obchodu Hej.sk. Dobré ráno. Dobré ráno. To boli veľmi zaujímavé príklady. Dúfam, že to neboli vaše. Tak určite nie, ako zavedené a známe obchody internetové dbajú na to, aby informácie poskytované zákazníkom naozaj boli pravdivé a obrázky sú jedný z najdôležitejších informácií, ktoré sú na tom internete, preto u zavedených a dobrých internetových obchodov by sa to nemalo stávať. Keď už človek má nejakú predstavu, chcem si kúpiť nejaký výrobok, takúto značku, takúto farbu, ale na internete to nie je práve táto značka alebo farba, tak ovplyvňuje nás to? Dáme sa ovplyvniť a kúpime si to v inej farbe, alebo si povieme, nie, mám takú predstavu, chcem len to? No myslím, že práve, že internet poskytuje zákazníkom to, že tam nájde všetky možné druhy farieb, všetky možné druhy spotrebičov, ktoré napríklad v kamennom obchode nemá možnosť si pozrieť, tak na internete má možnosť si to pozrieť aspoň na kvalitných fotografiách celú šírku farieb a celú šírku sortimentu. Aké sú hity, povedzte nám? Čo teraz nás najviac zaujíma, keď už nakúpime na internete? Tak také vianočné hity, ja by som to rozdelil do takých dvoch kategórií, že sú to také klasické vianočné hity, ako, ja neviem, presovače, rôzni kuchynskí pomocníci a na druhej strane sú to možno také inteligentné spotrebiče ako Smart TV, smartfóny, tablety, čítačky kníh, veľký hit roku 2012. A to už sa dostávame k takým technológiám. Sú aj nejaké novinky, lebo to, čo ste teraz povedali, tak to už všetci poznáme, ale nejaké také vychytávky technologické, máte aj niečo také? Tak technológie sa stále zlepšujú a skôr tie produkty, ktoré sú na trhu známe, sa stále vylepšujú, rozširujú sa ich rôzne funkčnosti a možnosti použitia. A máte aj niečo také, nejaké dizajnerské kúsky? Zaujíma aj toto ľudí? Tak určite dneska ľudia dbajú na to, aby spotrebič, ktorý je v podstate veľmi často aj kusom nábytku, bol dizajnovo veľmi vyspelý a kvalitný. Takže ako napríklad pri televíziách, presovačoch, stávaných spotrebičoch ľudia veľmi dbajú na to, aký má tento výrobok dizajn. Takže máme sa pripraviť na to, že možno čoskoro chladnička bude aj v obývačke, ako dizajnerský kúsok. Určite pripravíme sa na to, že všetko bude dotykové, všetko bude online, všetko bude bezdrôtovo spojené a všade budú obrazovky. A v tom prípade potom o tom bude hovoriť určite aj Kamil Konkol, pretože ten sleduje všetky novinky, ktoré sú na internete. Na internete teda zostávame. Vítajte v Strižni v Telerána. Dnes nám vidíte priamo na